Čaute ľudia, určite, teda takto začneme, hej. Znova to je Terrycat a dneska si ideme zahrať hry, také na mobilu hry, takže dajme tomu, že mobilné hry. A dneska si pôjdeme zahrať túto, že Rage Master, potom si pôjdeme zahrať tu Dream Tearless Das a potom si zahráme Magic Tales 3 a Music Buzz Hop, tak ja neviem úplne, hej. A možno ešte si zavolám s kamarátkou a to teraz asi bude. I takto, ja neviem, či mám natočiť ako s kamerou alebo bez, keď vypadám takto hrozne. Jak vypadám bez šiltovky, ak vypadám šiltovku, to je hrozné. Takže ja budem natočiť asi bez kamery, jo, takže nehnevajte sa na mňa. Takže začíname tu, máme tu toto. Chcela som si vybrať mobilné hry na to, aby mi nešťala moc obrazovka, lebo som zase stratila to, čo sa mi zapája do mikrofónu. Takú vecičku, takže ideme takto asi. Ja tu už mám nejaké vyspeciálované auto a proste vyzerá nejak takto zozadu. Ja vám potom všetko ukážem. OK, toto vlastne, kto to nepozná, tak sú ako keby závody. Ja už som na 56. leveli a kvôli tomu radšej budem ticho, až sa viem sústrediť, hej, ako kúknite sa na to, aké je to ťažké, ako jo. No jo. Kto by to nepovedal, som zase 6. OK. Sme v polke akurát. A ja som 4. OK. Snažím sa ich proste predbehnúť, ale na to, že sú to roboti, sú dosť dobré, ako. Poď. Kámo, ja som už drhal, nice. OK. Kámo, prosím. Nice. OK, sme prví. Nice, kámo, sme prví. Nice. Sme prví a hrali sme proti robotom. A ak zase na tomto videu budú autorské práva, tak ja už fakt neviem, z čoho to je. A prosím, napíšte mi to. Takže ako vidíte, v tejto hre sú aj reklamy. A neviem, či to je úplne po každom kole na to, že to hrávam. Ale zašlo, že úplne nie. Dáme to takto. A kúknite, aké máme auto. Wait, ale však to není moje auto. Akože ja mám tú variantu toho auta, hej, ale keď dáme, že nie garáž. Keď dáme, garáž, hej, tak ja to mám takto auto, hej. Mne sa ľubí, toto auto sa mi ľubí viac než toto, no chápete? Čiže ja si nechám toto auto a potom tu mám rôzne varianty ako tých kolies. Toto tam pasuje ako dosť a ja neviem, či to mám nechať. Toto, proste všetko kolesa tam pasujú okrem týchto, jo. Že ja si teraz dám asi teto a akú farbu. Kámo, ja neviem. Mám si nechať znova tú modrú, teda čarnú, lebo to je pekná. Mám si dať bielu, to je pekná celá. Tak ja si teraz dám bielu, hej. Napíšte mi, či by ste chceli si to hry part 2, hej. A toto úplne u všetkých. Pane Bože, teraz ty vole mi musí písať tlieda o... Ja neviem, koľko je. 23:37, jo. A OK, sme 6. OK. Ja budem ticho a dávam pesničku. Kámo, ja neviem, ale ja mám proste pri nejakých hrách, proste keď natáčam, tak mám extrémnu chuť komentovať video. To čo bolo? OK, nice, sme prví, OK. Ne, lietadlo, OK. Kámo, nice. Okay. Som sa zľakla, že to nabrám do toho lietadla, OK. Nice, dali sme znova prvé miesto, kámo, to čo je? Dneska nejak nemám stresíky. OK, ja si asi budem kúpať, že bez reklam, ale to s ním. Akože toto je docela pekné koleso, ale teraz som ale ako...
reklamu, že sa mi to nechce kúpať. Kámo, musím mi tu dávať hento auta. Ja si kúpim asi za reklamu, ja viem, že teraz bola reklama, ale chcem, aby to auto sa znovilo, aby sme mohli dať tento posledný, že ACC, ako neviem, či to je rýchlosť, alebo asi motor, alebo neviem. Dáme 24. Ok, lidičky, som naspäť a ideme si vylepšiť teda auto. Kámo, tak to som ešte nemala. OK. Tak to je hustý. Wait, kámo. Počkaj. Ja mám to isté? OK. Toto je docela ťažké kolo. Jako ja neviem, čo mám povedať, ako sorry, že ako mi ten mobil šuští. Ja som si to nevšimla, ale proste som sa tak zakecala a nestala som zabočiť. Nevadí. Ja radšej budem ticho už. Bože, kamo, my sme 6. No OK, dneska skončíme asi 6. a ja neviem ani jak. To ako, že som sa jedným kamionom nechala zraziť, tak to je ako, že som ako skončila 6, tak to mi nevychádza. Jo, Jaj, tak nahodilo, on sa len upgradeol. Aha. OK. Teraz asi zmeníme to auto, ne? Ale černý je pekný. Černý je podľa mňa tam pekný v pohode. A prečo tam pasú fakt henty kosa? Ja dám toto, potom, aké dáme podsvietenie, toto. Si nechám asi toto, to sa mi ľubí najviac, neviem prečo. Potom napíšte do komentárov vy, že čo by ste chceli mať za podsvietenie. Podsvietenie, kámo! Čo mám ja za výslovnosť? Ako ďalšou hrou bude The Magic Tales 3. Magic Tales 3. A táto hra spočíva, kámo, o tom, že vy budete vlastne ako keby takéto nové tlačky. Zahrajme si niečo, aby sme nemuseli reklamu dávať. Kam není počuť. A keď teraz tí, čo nevedia, uvidíte, v čom je táto hra, ale pre mňa veľa z vás bude vedieť. A keď dáme okolie, toto je pekné. A ideme na to. On sa to potom bude zrýchľovať, takže to bude dosť ťažké. Teraz sa to bude kam zrýchľovať a sorry, že som tak potichu, ale pizde.
Teraz bude speed up. 2, 3, 2, 1. Ok, ideme na to. Kámo, jak se to zrychlilo? Kámo, to je extrém. Jako sorry, ak toto nedám, ale psi. Kámo, ne. OK, borci, jsme naspäť po dlhej reklame a toto je ako masaker, ako sorry, ja to nedávam. Proste toto dokončíme a pôjdeme na ďalšiu hru, ako sorry, OK? Ja som to nedala. OK, zase sme naspäť, hej. Kámo, to je extrémne ťažké, kámo, jak to mám dať proste? A OK, ja sa musím sústrediť, proste. Kámo, ne, kámo, ja to ruším, kámo, ja. Takže toto hra spočíva o tom, že zase to je o pesničkách, jo. Jako, sorry, že tu máme samé pesničkové ako tejto proste hry, ale tak čo mám robiť? Fúha, ktoré by sme tak dali. Dobre, dáme treba toto, hej. Prečo tam, kámo, zase to je jedno. Dobre, teraz tu máme takto, pohybujeme takto z loptičku a musíme ísť po farbe, ktorú... Dobre, počúvajte pesničku, mne to bude. Jo, a potom už to zberáme takto diamantiky. A dobre, sme naspäť. Mohli by sme zahrať asi ešte jednu. OK. To som predtým verovala. OK. Čo by sme si teraz zahrali? Len to je za reklamu, nevadí. Čo si tak zahráme? Ja neviem. Zahráme si treba sa to. Dáme treba toto aj. Hej, dáme tomu, to je taký punk, alebo jak to povedať, ja neviem. Že ideme na to. No art, to vidím. Čo? Len zapnem tú hru a už mi tam ty vole reklamu dajú. To ako neviem. Neviem, čo by sme si dali, hej. Proste niečo vybereme. Sme mali? Ja neviem. Čo mám iba 3, kámo.
A ostane za reklamu. Kam toto dám, toto musíme dať, to je proste pesnička, proste úplne historická. Toto je historická pesnička, to musíme dať, aj to vám dám na hlas, kámo. To vám dám na hlas, aj. Aku sayang, kamu juga sayang, tapi sayang, kita berjauhan. Tahan, tahan, sabar menahan, hingga nanti bertemu dirimu. Senangnya, senangnya, bisa dekat denganmu, sungguh senangnya. Walau aku tahu kau tak akan lama, sebentar saja ku merasa bahagia. Semalam ku tahan semalam, lama-lama rindu tak mampu ku tahan. Aku sayang cintamu cuma semalam, kini kau pergi menghilang. Jo, kámo, to je proste historická pesnička, neviem úplne, ako to povedať, ale to je proste pesnička, ktorú sme my ako deti počúvali. Jo, akože ja som stále detská, ale chápete ma. Proste nostalgická pesnička. A ideme na poslednú hru, jej. Úplne ako poslednú hru, tu máme teda túto, presne neviem, jak sa volá, ale máte ju dole v popisku, vlastne všetky hry tu máte dole v popisku. A toto je pesnička, ktorá není ako na hudbu, ale strong, die die, ego, darling, darling, let's go, die die, ego, darling, darling, let's go. A vidíte, toto sa stane, keď na to čierne, ako, vidíte? Už sa mi mota výslovnosť z tých hier. Takže na dnešné video by to bolo asi všetko, jo. Je podľa mňa už dosť dlhé a dnešné video by to bolo všetko. A čau!